Najvyšší kontrolný úrad sa zameral na živočíšnu výrobu v poľnohospodárstve a zisťoval, ako je zabezpečené jej skvalitňovanie prostredníctvom európskych fondov a štátnych dotácií. Preveroval, či sú finančné prostriedky vynaložené efektívne a účinne. Za posledných 30 rokov dramaticky klesol počet chovaného hovädzieho dobytka o 30% a ošípaných až o 80%. Tento negatívny jav sa odrazil aj na poklese zamestnanosti. Kým ešte v roku 2005 pracovalo v poľnohospodárstve viac ako 81 tisíc ľudí, v roku 2016 to už bolo len 50 tisíc. Tento pokles má podľa kontrolorov zásadné dôsledky na rozvoj vidieka. Z hľadiska potravinovej bezpečnosti je živočíšna výroba jedným z hlavných sektorov poľnohospodárstva, no podpora pre rastlinnú výrobu je nepomerne vyššia ako pre živočíšnu. Celková podpora priamými platbami sa síce postupne zvyšovala z 203 miliónov v roku 2005 na 408 miliónov v roku 2016. Pre chovateľov zvierat však išlo len 54 miliónov eur, kým zvyšných 354 miliónov išlo do rastlinnej výroby. Závažným faktom pre poľnohospodárstvo je, že slovenskí farmári dostávajú v prepočte na 1 hektár výrazne menej financií ako ich európski kolegovia. V rámci okolitých krajín V4 plus 2 je to dokonca najmenej. Dôsledkom toho je výrazný pokles chovu zvierat a na druhej strane nárast dovozu mesa zo zahraničia. NKÚ preto odporúča zamerať pozornosť na financovanie živočíšnej výroby vo väčšej miere, ako tomu bolo doteraz. Ak chceme zabezpečiť kvalitu v sektore živočíšnej výroby, musia byť výraznejšie podporené komplexné projekty, ktoré sú schopné si vo vlastnej réžii zabezpečiť sebestačnosť. To znamená, že by mohli byť zvýhodnení prijímatelia, ktorí sa zaoberajú chovom a zároveň aj spracovaním mesa, respektíve sa môžu napojiť na už existujúce podniky pôsobiace v tomto segmente. Za významný nedostatok považuje kontrolný úrad aj absenciu národnej stratégie z živočíšnej výroby. Na základe výsledkov kontroly 70 projektov za takmer 20 miliónov eur kontrolori tiež konštatujú, že naďalej pretrvávajú závažné nedostatky v poľnohospodárskej platobnej agentúre. Jednou zo systémových chýb je, že sa nevykonávajú kontroly využitia príspevkov na mieste.